získavame loptu. Hamšík môže odcentrovať, hľadá Jendriška. Gól! Gól! Tretia minúta, vyhrávame 1-0. Slovensko vyhráva 1-0. Volanie Afriky je predsa len tu. Slovensko vyhráva v Choržove 1-0. Tréner Stefan Majevský šokovaný po vlastnom góle. Pozrieme sa na to, Marek Hamšík, náš kapitán, centroval pred Ježiho Dudeka a tým nešťastníkom je krajný obranca Severín Gancarčík z Lechu Poznaň. Gancarčík zasahoval pred Erikom Jendriškom a Vladovaj z Jasa. V 3. minúte dávame v snehovej metelici v Choržove prvý gól. Futbalový sen o Afrike je späť. Poľsko-Slovensko hneď v úvode 0-1.